Stevan stvoril si človek, pripravil záhubu a skazu, Pán Ježiš, kňaz, učiteľ. Príbite požehná. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, Duch Svätý. Amen. Choďte v pokoji a oslavujte Pána svojim životom. My sa neskončili, ste vyslaní. Pohlasujte. Smrť moju žije, všetko mne vzal, vyhľad sa mne, a keho spal, on kavalier, on generál, nájdi mi večernicu, kráľovstvo fantázie, zaklop na obločnicu, na ležích ma skrie. Vyhoď ma na ulicu a prídi za mnou, nech nemám oči plné dažďa, dažďa sklúdili. Výborne, tak sme ho na...